Pre mňa je politická kolaborácia s ľuďmi a stranami, ktoré kvôli udržaniu svojej moci kryjú svojich kamarátov, ktorí podvádzajú, kradnú, či obohacujú sa na úkor štátu, či druhých, nepriateľná. Spôsob doterajšieho vládnutia, žiaľ, otvoril dvere talianskej mafii na Slovensku. Naša skorumpovaná vládna moc sa nechala vtiahnuť do kolaborácie so pseudotalianskými podnikateľmi, tak ako kolaboruje s oligarchami tejto krajine. Politici bažia pomoci a preto sa stali figurkami v ich rukách. Slovensko potrebuje odstrihnúť chápadla tejto moci. Do pozícií ministrov sa musia dostať ľudia, ktorí nebudú kolaborovať s biznismenmi podporujúcimi ich vlastné strany a sledovať stranické pokyny svojich šéfov na uspokojenie záujmov svojich sponzorov. Aj tu v parlamente, či na strane koalície alebo opozície, na ministerstvách je veľa úprimných a morálne bezúhonných ľudí. Verím, že to, čo robia, robia s láskou ku tejto krajine. Mnohí sú ochotní urobiť aj malé kompromisy. Však keby neboli, na ich pozície by sa mohli dostať aj horší ľudia. A opäť, naozaj nechcem súdiť týchto ľudí, ani nejakým spôsobom vstupovať do svedomia. Chcem však povedať svedectvo mojej rodiny, mojich rodičov a môj postoj je veľmi podobný. A pochádzam z veriacej rodiny. Moji rodičia sú vysokoškolsky vzdelaní ľudia, tiež chceli pomáhať, tiež stáli pred dilemou urobenia malých kompromisov, aby sa dostali na vplyvné pozície. Môj otec je stavebný inžinier. Po pol roku potom, ako urobil odborné skúšky, mohol nastúpiť na miesto námestníka traťovej dištancie na železniciach Slovenskej republiky. Správa a údržba trati, pozícia, pod ktorou bolo 400 zamestnancov. Podmienkou však bolo vstúpiť do komunistickej strany a mať vyriešenú náboženskú otázku. Neurobil to a tak zastavil svoju slubne sa rozvíjajúcu kariéru a vlastne skončil a išiel do dôchodku ako projektant na projektovom stredisku železníc. Moja mama veľmi túžila byť učiteľkou a musím povedať, že bola by výbornou učiteľkou. Po nežnej revolúcii si to totiž krátko aj vyskúšala a študenti ju mali veľmi radi. Ale vtedy nemohla učiť deti, lebo nebola ochotná spraviť kompromis. Išla teda na chemickú priemyslovku a stala sa chemičkou. Ľudia ochotní obetovať svoje kariéry, lebo neboli ochotní kolaborovať s nepriateľskou štátnou mocou. Takí ľudia si radšej vybrali žiť život čistého svedomia. Ak táto vláda získa dôveru poslancov, pani ministerka zdravotníctva, keďže ste tu, dovolte ešte pár slov vám. Chcem veriť, že budete robiť veci svojou vlastnou hlavou, tak ako ste povedali, a nebudete robiť kompromisy. Povedali ste, že chcete dať dôraz na nemocničnú starostlivosť. Ja vás chcem poprosiť, prosím, ako prvú vec si posvieťte na pána riaditeľa Valockého na Národnom onkologickom ústave, ktorý získal post za uradovanie vášho predchodcu. Choďte sa pozrieť tam, porozprávajte sa s jeho zamestnancami, najlepšie medzi štyrmi očami, aby sa nebáli. Pomôžte im a pomôžte ľuďom, ktorí na Národnom onkologickom ústave sú liečení. Uvidíte, že tá situácia je naozaj vážna a že spôsob riadenia pána riaditeľa je naozaj veľmi, veľmi škodná. Takisto ma veľmi teší, že chcete sa postaviť, zasadiť za dostavbu nemocníc Rásochy. Je to neuveriteľné, ale v útrobách údajne skončilo už 65 miliónov eur na konzervovanie skeletu a stráženie budovy. Buranie bude stáť približne 17 miliónov, suma môže byť aj vyššia. Plánovaný termín dostavby je 2023, ak sa nemýlim. Je veľmi dôležité, aby do tohto času fungovala nemocnica na Kramároch.
Pokiaľ by došlo k zavretiu tejto nemocnice skorej alebo k akékoľvek nefunkčnosti jej oddelení, eventuálne k nedobrým podmienkam, pracovným podmienkam jej zamestnancov, úplne reálne hrozí, že časť z nich sa prestupí do novej budovanej nemocnice na Boroch, súkromnou spoločnosťou Penta. Veľmi dobre viete, že analýza ponuky a dopytu nemocnice na Rácochách nepočíta s plánovanou súkromnou koncovou nemocnicou na Boroch. Tam má plánovaných 400 lôžok a v nemocnici chce Svet zdravia zamestnať 1200 zamestnancov, z nich má byť 230 lekárov a 700 ošetrovateľských miest vrátane sestier. Viete, že ich je nedostatok. A ešte by som chcel, mám aj na to čas, ešte povedať pár slov o rezidenčnom programe. Rezidenčný program bol veľmi dobre myslený a je jeden z kľúčových programov, ktorý by mohol aspoň čiastočne zmierniť kolaps, ktorý tu hrozí vzhľadom na primárnu sféru. Veľmi dobre viete, že primárna sféra je kľúčová a pokiaľ by sa tu podarilo dobre zreformovať, tak jej správna funkčnosť ušetrí obrovské financie potom aj v celom sektore. Viete, aký je tam vysoký priemerný vek, ako pediatrov, tak aj všeobecných lekárov. To však, aký máme teraz zákon, tak je neuveriteľné, že v zákone figuruje podmienka, že rezidentovi bude určený kraj, kam bude poslaný. Toto je podmienka, ktorá všetkých ľudí odplaší, aby sa do rezidenčného programu vôbec zapojili. Ďalšia vec, čo sa stalo, sa bezprávie na lekárkach, na tých, ktorí si chceli založiť svoje rodiny a zapojili sa do rezidenčného programu. Pravdepodobne o tom viete. Boli od nich vymáhané vysoké odstupné, pokiaľ nastúpili na materskú dovolenku, nechceli sa vrátiť, nechceli dodržať literu zákona, hoci za ich obdobia, keď oni do toho rezidenčného programu nastupovali, zákon hovoril niečo iné. Je tam táto retrospektivita, stala sa im veľká krivda, prosím, zasaďte sa za to, aby sa im tie finančné prostriedky vrátili. Pretože ja osobne to považujem naozaj za veľkú nespravodlivosť. Dotazuje sa údajne ministerstvo zdravotníctva s ministerstvom školstva, kto je na vine. Prosím vás, zasaďte sa za to, aby sa tá vec dala do poriadku. A zároveň prosím, nastavte rezidenčný program tak, aby fungoval. Pretože pokiaľ nestačí iba dohľadať peniaze, treba ho naozaj nastaviť tak, aby bol o neho záujem. No a ďalšia vec je tá, čo týka kompetencií. Pokiaľ my v primárnej sfére neupravíme kompetencie, neprispôsobíme tomu výučbu, tak tá primárna sféra nebude plniť tie úlohy, ktoré plniť má v modernom zdravotníckom systéme a všetky ostatné riešenia, ktoré tu aj žiaľ sú čiastočne realizované, budú len záplaty. A v konečnom dôsledku ten zdravotný systém veľmi s tým profitovať nebude. Naopak, pokiaľ by to niekto chcel v budúcnosti vrátiť naspäť a chcel byť v primárnej sfére dať aj určité povinnosti, ktoré sa teraz profesionalizujú, bude mať obrovskú ťažkú pozíciu a bude sa mu to robiť veľmi ťažko.